Dobrý deň, a to je MG obojživelník a dneska budeme otvárať Minecraft Peck, 4 trading karty, máme ich tu 3, takže môžeme ich začať. Prvý vyberám tento, takže môžeme ísť. No ako vidíte, sme už otvorili, takže môžeme ísť. Dobre. Počkaj. Čo máme prvé teda? Máme prvé mýtickú, teda epickú kartu. Takúto. Druhú máme ďalšiu superérkovú. Tretiu máme legendárku, lebo tak má. A poslednú máme ďalšiu legendárku. Takže toto je v prvom peku. Máme dve legendárky. Takže odložím. Som vybral, že neodložím, takže ideme na ďalší pek, ako som ho už otvoril, takže poďme. Čo tu máme? Dobre. Prvé máme legendár Axolotla. Druhú máme legendárku, lebo blízka sa. Ďalšiu máme epickú. A poslednú máme ďalšiu legendárku. Tak toto je dobré. Posledný pack. Ten otvorím. Možno, že v ňom dostaneme nejakú dobrú kartu. Takže ako môžete vidieť, už som ju otvoril. Pardon, trochu bolo vidieť. Takže to dáme dve dozadu a môžeme ísť. Prvú máme legendárku, lebo sa blízka. Ďalšiu máme normálnu superérku, nie to je command. Ďalšiu máme legendárku. Poslednú máme legendary. Takže toto je na dnes všetko. A tu bol MG obojživelník. Prosím, dajte like, odber a dajte aj so zvončekom. Dovidenia. I tried so